Ahoj a dobrý den, vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Jmenuji se Tomáš Braverman a když pro vás nenatáčím podcast, tak vedu Slevomat Group, což je to nejlepší místo se všema zážitkama a to všichni už víte. Dneska jsem je tady, musím ti to teda upřímně říct, natáčíme při pátečku, což já teda rád natáčím při pátečku, ale jsme měli včera nějakou kalbu, tak jsem říkal Martinovi, mému hostovi, že dneska to musí jako oddřít on, že můj inteligenční kvocient je tak na 50%, ale to zvládneme. Každopádně, než vlastně tě uvedu a přivítám, protože ještě tady vlastně pro diváky nejseš, tak jsem chtěl jako vždycky dát ty dvě krátký proma. Za A poděkovat mému partnerovi Daktela, což je software pro vaše zákaznické oddělení, který je boží, ve Sleváči ho používám už asi rok a půl. Má to mraky výhod, all-in-one řešení, prostě jeden vendor, řeší to prostě všechny vlastně komunikační kanály, od chatu, přes telefon, přes e-mail, prostě do jednoho centra, což přesně chcete, nemít to rozbitý. No a AI, který vládne světu. A já vždycky říkám, že AI na zákaznický je vlastně už dneska takový must have. Na druhou stranu vyvíjet si to interně, to mně nepřijde úplně reálný. My jsme vyměnili vendora právě za Daktelu asi rok a půl zpátky a jsme s tím náramně spokojení. Dneska nám nějakých 62-3% nebo něco takového chatů, ne, callů, plně odbaví AI a přes 80% chatů plně odbaví AI. Samozřejmě takový ty složitější use case furt řeší lidi, ale když je to standardní use case, tak musím říct, že AI to vybaví jako fantasticky a taky je to samozřejmě levnější. Tak to bylo první promo, ještě jednou díky Daktele za podporu. A druhý promo, kniha Heureka, jak ze startupu vybudovat scale-up, stále je dostupná. Ještě není úplně vyprodaná, ale už se to blíží, tak neváhejte, kupte si ji, pokud jste ji ještě nekoupili. Koupíte ji třeba u mě na webu tomas.braverman.cz nebo u vydavatele Melville, nebo si ji vyheurekujte, nebo na Sleváči, zkrátka je všude možně. A Martine, když vy Slováci si říkáte Martin, bez oslovení českého. Martin, já bych ti rád věnoval, ty ještě nemáš, nečecí. Nemám. Napíšu ti věnování, chceš? Jasné. Ja teraz ani neviem, koľkonásobne by som sa ti mal poďakovať. Samozrejme za pozvanie do podcastu a samozrejme za knihu. Môžem teraz fanbojovať. Ak jedného dňa napíšem ja tu svoju, tak potom ti ju podarujem na remízu. A samozrejme ďakujem aj za tvoju poníženú kognitívnu kapacitu, že mi tým dáš o to viacej priestoru. No, tady máš. Ďakujem krásne. Když ji přečteš, dej vědět, jak se ti líbí. Will do. Ale ne, tak přemýšlíš o tom, napsat knihu, nebo zatím vůbec s tím myšlenky ti? Jsem tě ještě ani neuvedl. Takže Martin Zahoranec, vítej u mě ve studiu. Spisovateľ. Ano. Šéfuješ a založil si iRIM, což je, jak se nazýváte, jako... Aktuálny one-liner by som povedal, že online očná optika. Online očná optika, jasně. Ten příběh váš je hrozně zajímavý, ať už takový to nejvíce těším na diskuzi offline to online. Covid, který vás málem zabil a zachránila vás kamenná prodejna. Jasné. Což mi přijde jako zajímavý. A azijské začiatky. No, azijský začátky, ale ty jsi i zajímavý jakoby osobně. Máš spousta takových věcí, které jsem s tebou chtěl probrat. Takže nejdřív se budeme bavit o iRIMu, ale musíme si nechat dost času, musím koukat na hodinky, aby jsme probrali i ty topiky související s tebou. Jasné. No, hele, pojďme začít. iRIM, vznikli jste 2015? Áno. Takže teďko jste měli 10 let, 11 teda? Teraz sme akorát dostali 11, no. 25.5.2015 o 5.05 po obede sme začali magické peťky. Teraz ten 25-kový bol opäť magicky o peťkovaný, takže čerstvo 11 rokov, áno. Máš rád peťky? Je to tvoje Nie je to lucky číslo? Náhoda. Ja mám rád osmičku. Jo. Príde mi taká symetrická, ale nebudem to nejako racionálne vysvetliť. OK. Hele, já tady mám napsaný modní e-shop se slunečními brýlemi, kde dnes víc než polovina biznesu se točí vlastně kolem dioptrických brýlí a vlastní výroby čoček, což je asi něco, co jste jako v průběhu té doby vlastně jako dodávali. Začínali jste, předpokládám, jako klasický prodejce Ray-Banu a všech jako online obecně dostupných, široce distribuovaných brýlí. Pojď nám prostě říct ten příběh a samozřejmě se nezapomeň zastavit u toho covidu pořádně. No jasné. Tak aby som to nejako shrnul, a keď to mám pred sebou teda tú knihu a tým sme začali, tak by som to možno rozdelil na nejaké kapitoly. Teda, že román iRIMu by sa začal písať asi tou prvou kapitolou, že ja som študoval vo Viedni, hľadal som si job a prvý job, ktorý sa mi podarilo nájsť, bol shodou okolností vo Vietname.
Potom som sa presunul do Malajzie, naďalej v rámci e-commerce biznisu. Tam som stretol Jas ako svoju kolegyňu. My sme nejako prišli na to, že si veľmi dobre sedíme aj filozoficky, že sme obaja vždy chceli v živote robiť niečo nekonvenčné, budovať niečo svoje, že sme chceli byť podnikatelia, ale zároveň sme mali veľmi komplementárny skillset, že zatiaľ čo ja som bol skôr ten taký, že back office človek, ja som vtedy riešil logistické procesy, robil som business intelligence, pricing, databázy, produkciu, tak ona bola skôr ten, že markeťák a market research a zároveň ona je ten taký iniciátor a ja som možno, že detailista, ktorý veci dotiahne do konca a v konečnom dôsledku, keby nebolo tejto chémie, tak Airim by asi nevznikol, lebo my už sme mali tú ideu toho, že poďme tu dať výpovede a rozbehnúť niečo vlastné a ja som bol, že ešte kúsok našporiť, ešte kúsok výplaty a tak ďalej a ona prišla s tým, že nie, ideme to urobiť teraz alebo nikdy. Je to blbý to říct o ženský, ale evidentně měla koule. A to má doteraz. Vďaka tomu do veľkej miery fungujeme a vďaka tomu som veľmi rád, že ju mám. Asi by sa mi to ani nechcelo ťahať bez nej, i keď veľa ľudí hovorí, že to je zvláštne fungovať na takejto co-CEO pozícii, ale myslím si, že my fungujeme ako dve hemisféry rovnakého mozgu a častokrát sa ani nemusíme proste že double checkovať, že kto si čo myslí, lebo viem, že to, čo poviem ja, by si pravdepodobne myslela aj ona. Čo však neznamená, že neexistujú témy, pri ktorých sa dosekáme, to ku tomu patrí, ale vždycky sa ukázalo, že sme v prvom rade ľudia konštruktívni a že si dáme tú cool-off periódu, aj keď máme nejaké že závažnejšie problémy a funguje to zjavne už 11 rokov. Je to teda jako, není to úplně častý a spíš kolem sebe slýchám příběhy, že dva zakladatelé prostě se dřív nebo později pěkně rozhádají. Ale tak to je samozřejmě individuálně, pokud se takhle doplňujete a funguje to 11 let, tak to je pěkný. A jasné, asi by sme mohli mať aj že separátnu epizódu tohto podcastu o všetkých firmách, ktoré padli kvôli tomu, že sa spolumajiteľe rozhádali. Ja mám aj zo Slovenska, z bratislavského prostredia, že ľudí, ktorých som považoval za absolútne nerozlučnú dvojicu a dnes je to úplne ugly a súdia sa a hádajú sa a nevedia sa ani stretnúť alebo sa jeden na druhého pozrieť, čo je celkom zvláštne. Ale stredná Európa by som povedal, že Slovensko možno ešte viacej ako Česko, lebo vy ste že viacej individualisticky, podnikateľský, rozvinutejší aj historicky. Ale vieš, že na Slovensku sa hovorí taká zvláštna vec, že ideálny počet ľudí na podnikanie alebo zakladanie firmy je nepárne číslo a 3 je už veľa. A ja sa s tým vôbec nestotožňujem. Ja potrebujem mať takto, že parťáka, tohto buddyho, že sa potiahneme nielen v biznise, ale napríklad aj v živote alebo pri cestovaní. Že neúplne rád cestujem solo, že chcem zdieľať tú journey a tie zážitky. Ale teda, aby sme sa vrátili ku OSI, na konci roku 2014 sme dali výpovede. Išli sme si ešte vyčistiť hlavu, dali sme si taký spoločný dvojtýždňový sabatikál, pocestovali sme po Iráne, čo je vlastne asi národná krajina. Prišli sme na Slovensko, joinili sme našich dvoch co-founderov, ktorí sme na tento nápad toho, že ideme robiť online optiku a predávať okuliare online, natiahli do firmy, lebo sme nemali že žiadne peniaze, potrebovali sme šikovných ľudí. A 4 sme začali budovať Airim z takého malého bytíku vo Viedni, 1,5 izbového, v podstate v tej istej izbe, kde sme dizajnovali web a sháňali dodávateľov a podobne sme aj spali. Dodnes, ak si na toto spomenieme, tak z toho máme vyslovene, že PTSD. My sme mali naše prvé okuliare, prvú donášku Ray-Banov na tých istých poličkách, kde sme mali oblečenie a voňavky a kozmetiku. V papučiach sme to nosili cez cestu na rakúsku poštu. No ale tá prvá kapitola Airimu je, že Airim ako reseller, že identifikovali sme, že v strednej a východnej Európe ešte nikto nepredáva značkové slnečné dioptrické okuliare online. Poďme to rozbehnúť. A to mě teda překvapuje, 2015 to vlastně, jako není tak dávno to fakt, jako tehdy tam byla taková lednika díra na trhu, jo? Ono, vieš, že v e-commerce sa začali jednotlivé kategórie pušovať smerom online a začal to Amazon, samozrejme v US s knihami. Dnes už aj na Slovensku sa viac ako polovica kníh pravdepodobne predáva online. A potom tam boli určité bariéry, ktoré podľa mňa napríklad zabraňovali tomu, aby fashion išiel online. To bol podľa mňa, že predovšetkým rýchlejšie internetové pripojenie, aby si videl, že high resolution fotky. Potom začali prichádzať aj topánky, samozrejme elektronika. A ja si myslím, že eyewear okuliare slnečné dioptrické sú zaseknuté v offline vďaka poprvé technológiám, že
ľudia, keď si to chcú vyskúšať, či ti to naozaj sadne, tak potrebovali prísť smartfóny, potreboval prísť nejaký facial recognition a 3D modeling, aby si dokázal mať tie try-ons. To sa vlastne vyriešilo možno fakt iba 5-6 rokov dozadu, aby to bola nejaký že wide adoption na celý trh. Ale predovšetkým si myslím, že to je zo strany supply chain a zo strany dodávateľov, lebo ty máš na trhu de facto ilúziu voľby. Povedal by si, že tých značiek okulierov existujú stovky, ale v konečnom dôsledku ich vyrábajú 2-3 obrovitánske firmy. A my keď sme napríklad začínali IRIM, tak ono to bola viac menej, že grey market operation, lebo my sme neboli schopní prísť za žiadnym dodávateľom a povedať, že 4 mladí ľudia zo Slovenska chcú začať proste, že predávať Ray-Bany, tak ja som našiel nejakú optiku pri Ríme, nejakú sieť optík talianských a dohodol som sa, že poďte nám to akože kvázi nie na čierno, ale neoficiálne prepredávať, až kým sme nenašli tie volumes na to, aby sme ich oslovili. A v roku 2015 bola ich politika, že nechceme to robiť online. Že toto bude, že my si strážime svoje marže, strážime si svojich partnerov. A to dneska doteď to dělají prostě luxury brandy, že jo, vlastně, no. Áno, tie najviac luxury brandy nás blokujú doteraz, že niektoré môžeme predávať iba offline, ale oni sú to tradične, že talianské rodinné firmy. A až teraz vidíme to, že niekedy musel doslova do písmena, že ten founder, ktorý viedol firmu, dokým nemal že 80 plus rokov zomrieť, aby tam prišli nejakí mladí executives, aby si začali uvedomovať to, že online je nevyhnutne budúcnosť a technológie sú budúcnosť bez ohľadu na to, ako proti tomu budeš bojovať. Rovnako ako sa to bojovalo proti Uberu, rovnako keby sa poštári búrili proti mailu, ono to proste príde, len to trvá dlho. Čiže trebalo ten trh nejakým spôsobom aj zlomiť a čakať, kým dospeje do toho. No a aktuálne potom podľa mňa ešte existuje tretia bariéra a to je, že ľudia stále vo svojich hlavách majú tú bariéru mentálnu a stále si hovoria, že ja tie okuliare neviem kúpiť online, ja si to musím vyskúšať. A ja si myslím, že ak by som povedal, že dnes je 5% okuliarov v Československu sa predáva online, tak to je bol pravdepodobne optimistický názor. 95% trhu je stále offline. A ja si myslím, že práve preto sme privilegovaní, že robíme v tomto industrii, že robíme pre IRIM, lebo tam nejde o to iba, že je určitý koláč, o ktorý sa bijeme s našimi kompetitormi, ale tam ide o to, že ten koláč celkovo rastie. To možná, když nad tím přemýšlím, tak to opravdu bude asi kategorie, která ten podíl online na celkovém retailu má fakt asi jako nejmenší, ne? Že už i jídlo, když dneska žil s rohlíkem a košíkem, tak si myslím, že ty už budou teda k 10% online. No, určitě. Jsme, že najviac zaseknutý a presne... Ale má to své důvody, já to jako chápu, jo. Prostě, jak říkáš, já vlastně, než nad tím přemýšlím, tak já jsem taky si nikdy brejle ještě online nekoupil. A jeden bude první, kde si koupím brejle, no, online. Ale víš co, já zase jakoby nosím, já jsem tradicionalista, já mám svoje Ray-Bany, máte tam nějakých 5 čísílek a prostě já už žádný jiný nechci, takže to je jako když si kupuješ jedny prostě konverzky 10 let, tak jako si nepotřebuješ zkoušet. No ja som ti to práve odmeral, máš to konkrétne 550 metrov zo svojej kancelárie do našej prevádzky, to Dakar ide, tak sa tam môžeš že prvýkrát evangelizovať a využiť to ako bránu smerom ku online. Môžeš si napríklad aj odmerať zrak zdarma, uložíme ti tvoje dáta na profile a na budúce si tu už iba vyklikáš tu od stola. Ale aby sme sa teda vrátili ku tvojej otázke, kapitola IRIMu číslo 1, reseller slnečných okuliarov. Nakúpiť ich v Taliansku, dostať ich sem a vlastne akože aj tá biznis idea bola taká, že veľkí hráči si obsadia tie trhy ako Nemecko, Francúzsko alebo Británia. Poďme byť tí prví, ktorí sa postarajú o tieto rozfragmentované krajiny strednej východnej Európy, kde máš všade inú menu, iný jazyk, iné obľúbené metódy doručenia, iné VAT rates, iné obľúbené platobné metódy, ktoré sa non-stop menia. A ak v budúcnosti bude niekto zo západu chcieť ísť na východ, tak vlastne jediná možnosť, ktorú budú môcť urobiť je, že kúpiť IRIM, lebo my už sme sa tu na nejakým spôsobom lokalizovali. No a hneď zo začiatku sme mali, že absolútny hypergrowth, to bolo, že niekoľko rokov po sebe, kedy boli, že 100+% rasty, lebo nám sa podarilo urobiť to, že dostať zrazu 100 veľkých svetoznámych značiek, a nielen Ray-Ban, ale Oakley, Prada, Dolce, Armani, Vogue, čokoľvek ti napadne, ku ľuďom, ktorí ku ním predtým ani len nemali prístup, že
Predstav si v roku 2015, keď si že z Košíc alebo Žiliny, z Spišskej Novej si, Banskej Bystrice a tak ďalej, ak si chcel kúpiť nejaké naozaj značkové okuliare, musel si k tomu cestovať do Bratislavy alebo do Prahy, čiže my sme vlastne tieto značky priniesli že do malých miest, ale zároveň sme radikálne znížili ceny tým, že sme katli tých middlemanov. Išlo to proste, že z fabriky cez IRIM rovnakú zákazníkom. No a darilo sa nám a potom prišiel COVID a to nás položilo úplne do kolien, lebo my sme v podstate predávali, že drahé okuliare vtedy, kde nie len, že sa nedalo chodiť na dovolenky, ale ty si nemohol poriadne chodiť počas tých lockdownov ani na ulicu. No a... No jenom promiň, jako teď jsem zrovna včera s někým řešil, že covid jako pár odvětví fakt jako zabil nebo přizabil a jako z toho jsou jako obleky, že jo, vlastně, no. Protože přesně lidi nosili tepláky a vlastně vůbec nechodili ven s těma brýlema, to je vlastně dost podobný. To mi nenapadlo, ale zase na druhej strane pre mnohých to bolo fakt absolútne Eldorado, nie? Záhradkárske potreby, bicykle, alebo ako na tom úplne vybuchol dedoles, keď vtedy vymákli, že všetky mamičky, čo boli doma s deťmi a potrebovali kúpať ponožky a trenky. A my sme si vtedy povedali, že tak buď zomrieme a postavíme sa do pozície nejakej obete, alebo využijeme to, že sme mladí, flexibilní, agilní a skúsime to pretaviť na nejakú príležitosť. A vtedy sme si povedali, že poďme dať všetky peniaze do toho, že skúsime byť optika a sfokusujeme sa na dioptrické okuliare. A vtedy sme založili naše zábrusné centrum, kúpili prvé mašiny a natlačili sme peniaze do tej prvej bratislavskej optiky o rok neskôr. A musím povedať retrospektívne... A to bolo teda po lockdownech, teda 2021 nebo? 20. Rok 2020 sme vlastne že preorientovali celý marketing web, začali budovať ten konfigurátor na to, že aj z pohodlia domova si skúste vyklikať svoje dioptrické okuliare. A vlastne hneď v zápätí sme prišli na to, že my to síce technologicky vieme urobiť, vieme ich vyrobiť, vieme to urobiť lacnejšie, rýchlejšie, ale ten najväčší problém je, že ľudia si ten zrak niekde potrebujú zmerať. A buď potrebujú ísť ku doktorovi a oftalmológovia to nerobia radi, iba že meranie zraku, lebo oni chcú riešiť, že naozajstné choroby, vieš, že glaukom alebo nejaký tlak v očiach. Čiže eventuálne ich musíme poslať ku konkurencii, ku nejakej že offline sieti. A tým pádom, že si poďme urobiť tie centra na meranie zraku sami, že v hlavných mestách. No a tá bratislavská pobočka nám absolútne vybuchla, tá predčila naše najdivokejšie očakávania. My sme mali urobený nejaký biznis plán, že koľko by to malo robiť obratu mesačne, aby to pokrylo aspoň náklady, aby to bolo break-even. A my sme ho začínali prekonávať nie dvojnásobne, nie trojnásobne, ale štvornásobne. No a tým pádom nasledovala Praha, potom nasledovali Košice, potom nasledovali Brno. My vlastne aj na základe našich demografických dát z IRIMu vieme, že takmer 50% zákazníkov je z dvoch najväčších miest. Čo dáva zmysel, lebo to sú tí ľudia, ktorí sú mladí, progresívni, profesionáli, technologically savvy, nejaký discretionary income. A tým pádom začíname v tej pomyselnej knihe písať nejakú druhú kapitolu IRIMu a to je transformácia od fashion e-shopu ku online optike. A zároveň s tým by som povedal, že prichádza kapitola 3, IRIM ako omnichannel. Prišli sme na to, že tá kombinácia toho, že máme aj web, ale aj tie predajne na meranie zraku a neuveriteľne dobre fungujú. A my sme sa na to filozoficky doslova do písmena nechceli dívať na tak, že budeme mať online kanál a offline kanál, ako proste, že online a retail, ale že to musí byť symbióza, že to musí byť pokombinované, že to musí byť akože vyslovene omnichannel, alebo ako druhý tento buzzword by bol, že click and mortar. Tak nám trvalo takmer... To som neslyšel. Ako místo brick and mortar, click and mortar. Okay. Tak nám trvalo takmer rok, aby sme si urobili, že úplne vlastný software aj na tie predajne. A vlastne ty môžeš iniciovať objednávku z webu, že sa bukneš na vyšetrenie, potom tam prísť, keď ti ten zrak vyšetríme, uloží sa ti to do profilu, potom si môžeš kúpiť tie okuliare priamo na predajne alebo iba dokončiť objednávku online. A naopak to, že máme fyzický presence, nám nabústovalo akože nejaké povedomie o značke a autenticitu aj na online. Plus si dovolím tvrdiť, že my sme asi jeden z najsilnejších e-commerce hráčov vôbec v Československu, čo sa týka že influencer marketingu. To je kanál, ktorý nám niektoré mesiace dokáže kontribuovať až ku 20-30% obratu. Čiže to je to, kde sme dnes. Kolik máte teda? Jaký máte čísla?
2025, minulý rok sme oficiálne uzatvorili, že takmer 20 miliónov, 19,9. A tento rok môžem s radosťou povedať, že sa opäť nachádzame v takej že celkom vysokorastovej fáze. A máj sme uzatvorili s rastom obratu 42%. Celkovo teda dúfame, že by sa to mohlo tento rok spriemerovať na nejakých 30 a aby sme mohli, ak všetko pôjde fakt fantasticky a optimisticky, tak by sme mohli skončiť možno aj veľmi blízko 30. Čo je však oveľa dôležitejšie je, že väčšia a väčšia časť našeho obratu pochádza z tých dioptrických revenue streams, kde je 2-3násobná marža. Takže nám profitabilita rastie oveľa rýchlejšie ako obrat aktuálne. A tam je marže na těch obroučkách, na těch sklech, nebo kde se tam generuje marže největší? Na dioptrických sklách do tých rámov. Ale samozrejme začali sme teda robiť aj vlastnú značku, aby sme mali pod kontrolou tú maržu, lebo viac menej každý industry insider vie, že keď si kúpiš nejaké značkové okuliare, tak viac ako polovica ceny je, že máš na postranici napísané Prada. Jakou ste udělali značku? Naša značka sa volá IRIM Studio. A samozrejme nejaké že accessories a dodatočné services. Čiže vlastne to, že prišiel ten COVID a vtedy to vyzeralo ako katastrofa, z toho dneska ťažíme, lebo ak by napríklad COVID neprišiel, tak neviem, že či by tá firma bola taká úspešná dnes, pretože do tých slnečných okuliarov sa natlačilo viac a viac kompetitorov, aj takí, ktorí to napríklad predtým nerobili. A my dneska cítime neuveriteľný tlak na ceny, ktoré klesajú a neuveriteľný tlak na reklamu na Google, ktorá rastie. Čiže my by sme na tých slnečných okuliaroch pravdepodobne stále iba nejako že živorili a trtkali sa s tými unit economics, ktoré sú stále že menej a menej v náš prospech. A ešte by som asi povedal, že nás to neuveriteľne nakoplo ako ľudí, ako podnikateľov, ale my sme mali firmu, ktorá každý rok predá viacej a viacej nejakých slnečných okuliarov a toto nám dalo úplne život do žil. Opäť skúšať niečo budovať, pokus omyl, ten online konfigurátor, prvýkrát v živote ísť do nového segmentu, ako postaviť optiku, ako tam postaviť software, ako chceme, aby vyzerala. A zároveň nás to prinútilo prekopať celú firmu, že my sme zmenili celú identitu, nové logo, nový copywriting, nový prístup. Marketing už nebol iba o PPCčkách, ale naozaj o nejakých naratívach, o nejakom PR, o nejakom storytellingu, viacej dôveryhodnosti, nejaký ten akože medický uhol. Čiže odvtedy minimálne mňa osobne to oveľa viacej baví a oveľa viacej si pripadám tak, že niečo mením, že som v niečom pionier, že niečo unikátne naozaj budujem a že tým ľuďom naozaj viacej pomáhame ako tým, že ich iba nutíme spendovať money na nejaký luxus. A teda mimochodem ty Ray-Bany, co já nosím, tak jsem fakt, je to tak rok zpátky, to jsem koukal na Heuréku samozřejmě a jako pravda je, že těch sellerů tam je hodně a bylo vidět, jak tam je fakt jako válka o ceny, no, klasika prostě, že jo. Ale chtěl jsem se zastavit u těch technologií, protože a vůbec o tom, jak jsi to říkal, click to mortar, prostě to, co jako, že vy dneska berete hlavně, předpokládám, tržní podíly těm jakoby klasickým prostě očním optikám, offlineovým, prostě, tak jak to všichni známe, že tam přijdem, že jo, změřej, no blabla. A u těch technologií se zastavíme. Byť ty si mi psal, že vlastně už ty dvě hlavní technologie, které tady mám poznamený, což je Magic Mirror a Lens Scan, už se vlastně staly nějakým standardem. Ale tak to je co, že jakoby fakt online tě to dokáže jakoby nějak změřit, nebo jak tyhle ty technologie fungují? To, čo sa nazýva vlastne, market standard názov by bol, že virtual try-on. My to nazývame, že to je magické zrkadlo, aby to bolo ľuďom tak bližšie. A to je vlastne software, ktorý kombinuje, že 3D modeling tých okuliarov a augmented reality a facial recognition. A to je, že akýkoľvek model si vyslovene, že vyskúšaš na webkamere, ako na tebe vyzerá. Teraz tam pušujeme nejaké vylepšenia, že okrem toho, že presne vidíš tie okuliare na sebe, si napríklad môžeš testovať, ako budú vyzerať rôzne typy šošoviek, že ako by som vyzeral, keby som ich mal fotochromické, alebo zrkadlové, alebo červené, alebo zelené. Čo skoro príde to, že si môže otestovať tie dioptrie, ako budeš vyzerať s inými indexami, že ti to nebude robiť až náhodou popolník na očiach a takto. A to bola velikánska novinka, že 5-6 rokov dozadu my sme na tom stavali aj celý marketing. A to ste nevyvíjali vy, ne? To je nejaká technológia? Nie, to je partnerská firma. Problém nie je iba ten technologický, že to vyvinúť, ale ty potrebuješ mať pre všetkých Hyver e-shopov jedného hráča aj kvôli tomu, že
tí dodávateľia robia nové kolekcie 3-krát do roka a ty všetky tie okuliare potrebuješ oskenovať, dať ich do tej 360-ky, uploadovať do nejakej databázy modely, že by sa museli mať 20 separátnych zamestnancov iba na toto. Čiže to akože white labelujeme otvorene. A veľa na svete sa vlastne že preteká v tom a z toho, čo ja počúvam, tak už posledné 4 roky ti každý povie, že už budúci rok to bude, už budúci rok to bude, už budúci rok to bude. Vlastne robiť vec, ktorá by bola technologicky veľmi pokročilá, aby si mohol že zmerať zrak z pohodlia domova. A ja si myslím, že do veľkej miery to už funguje minimálne na tie také základné poruchy zraku, že ako krátkozrakosť, ďalekozrakosť, nejaké... Akože proste čteš rôzne vzdialenosti. Nie vysoké dioptrie a podľa mňa to je aktuálne zaseknuté skôr na nejakých byrokratických záležitostiach, že to ti musí či už nejaká úradná kontrola liečiva a tak ďalej a v Amerike alebo v Európskej únii odklepnúť, že to naozaj môžeš používať. Ale podľa mňa je otázka času, kedy to príde, ale aktuálne to ešte veľmi nepoužíva nikto. A čo sa týka tých technológií, tak a ten lens scan, to je co? No to je ono. To je to. Okay. Alebo ešte existuje taká technológia, že ty si vlastne pred webkamerou môžeš pokývať svoje existujúce okuliare, on ti to vypľuje, že akú tam máš aktuálne hodnotu a to si môžeš objednať. A ono sú to stále, že myslím, že je tam nejaký margin of error, že vlastne už sa s tým experimentuje, už sa to vyvíja, ale nikto to ešte nedostal na takú úroveň, aby sa to mohlo že adoptovať, ale opäť podľa mňa, že otázka času a preto si myslím, že my keď sme v tom 2015 z JAS prišli na to, že poďme robiť okuliare, tak sme vtedy ani nevedeli, že aký sme robili prozreteľný krok do budúcnosti, že koľko v tomto industrii bude mať fan, že všetko hraje v náš prospech. Poprvé to, o čom sme sa chceli baviť, že vlastne všetko sa presúva smerom do online. Po druhé, ľudia v strednej východnej Európe sú bohatší a viacej vzdelaní a začínajú do toho naozaj investovať a uvedomujú si, že do zraku sa oplatí investovať. Čo sa demografických vecí, tak zároveň... Populácia stárne. Jedna vec je, že populácia stárne, ale čo je podľa mňa ešte dôležitejšie je, že my ľudia sme evolučne vyvinutí na to, aby sme žili niekde na savane a zbierali bobuľky a lovili srnky, antilopy. Nie sme zvyknutí na to, že sedíme celý deň vo vnútri, v office a že pozeráme do screenov a ten vek, odkedy ľudia potrebujú okuliare, sa že radikálne znižuje. Niekedy to bolo, že každý po 40-ke, teraz už ľudia v in their 20s a 30s potrebujú okuliare, čiže väčšia proporcia celej populácie potrebuje okuliare a zároveň hraje v náš prospech. To je akože Instagramová generácia, že každý potrebuje značky a čo je aktuálne trendy a Balenciagy a tak ďalej. A nehovoriac o tom, že vlastne sme presne že v industrii, kde technológie to môžu radikálne rýchlo akože posunúť smerom ku online, že možno prídu, že vyšetrenia z pohodlia domova v rámci webkamery. AI tomu určite pomôže, že nejaké personalizácie toho, čo ti bude sedieť. A ja si myslím, že najväčšia vec, ktorá príde v najbližších rokoch, ja neuveriteľne verím na tie smart glasses. Ja už som si ich niekoľko z nich skúšal a podľa mňa si väčšina ľudí ani len nedokáže predstaviť, že čo všetko to bude môcť robiť. Že tie real translations, ktoré teraz už vedia robiť, tie meta glasses sú úplne fantastické. Hovoríš na mňa po španielsky a to, že okamžite počujem, alebo ťa to dokáže navigovať po ulici, alebo si z toho môžeš čítať správy a tak ďalej. Ale zatím se to moc nechytlo a přijde mně, že někde jsem čet, že ten hlavní důvod, proč se to nechytlo, je ten, že jsou ty brejle prostě tak trochu hnusný. No a to je presne to, že prečo sa to nechytilo, keď to prišlo prvýkrát, keď to robil Google, lebo to vyzeralo úplne trápne a vyzeralo to tak roboticky a vyzeralo to, že to je niečo pre geekov, ale to, čo urobila Meta teraz, že sa spojila s Ray-Banom, tak tie okuliare vyzerajú úplne ako Wayfarery, ktoré by si nespoznal a Oakley teraz má nejaké športové modely. A začínajú sa na to chytať ďalší technologickí hráči, že Google ich teraz vyvíja spolu s Warby Parkerom a myslím, že Huawei robí s nejakou tiež európskou značkou spoluprácu, aby aj dobre vyzerali. Jasne. Zároveň si myslím, že sa smerom do tých okuliarov a smerom na hlavu presunie aj veľká časť akože fit tech industry. Každý, kto nosí Oura Ring alebo nejaké Apple Watches, tak aktuálne ľudská hlava je ten, že najviac nedocenený zdroj nejakých medických
dát a príjmov, že ty skrz tie okuliare dokážeš mať napríklad mini elektroencefalograf na svojich spánkoch, čiže ti to dokáže čekovať nejaké mozgové vlny a predikovať burnout, hovoriť, kedy máš ísť spať. To isté napríklad, že movement tvojich očí dokáže určiť, že kedy si unavený, alebo to dokáže napríklad nejako algoritmicky vydedukovať nejaké že early signs Alzheimera alebo Parkinsona. Nehovoriac o tom, a to už sú podľa mňa také, že etické debaty, že ty keď máš tie okuliare celý čas na sebe, ono to vníma tvoje okolie, tvoj facial recognition a podobne, tak ti to dokáže dávať nejaký že guiding na pracovný pohovor alebo na dating a tak ďalej. Že podľa mňa s tým budeme mať ešte kopec srandy, keď príde ten že mass market adoption. A v US to už robí celkom srandy, ktoré v Európskej únii nemôžeš vidieť, že tie okuliare v nich majú, ale je to zablokované kvôli tomu, že Európska únia blokuje všetky tieto AI funkcie. Ale videá to už robí perfektné, dobre to pracuje v svetelných podmienkach. Ja si myslím, že je to určite budúcnosť, len ešte musíme počkať, kým si na to ľudia zvyknú rovnako, ako si trvalo dlho, kým si každý zvykol na smartfón. No to je zajímavý, no tak jakože jo. Připomíná mě to, nebo já tomu taky věřím, jestli jako prostě, když ty brýle budou vypadat jak normální brýle, jenom prostě budou takhle chytrý, jak popisuješ, tak prostě se to chytne stejně jako se chytli smartwatch, že jo. Ale připomínáme to teda tu šílenou minelu jakoby Mety a vůbec pár dalších jako velkých globálních hráčů, kdy sadili všichni na virtuální realitu a ta se teda nechytla. A to teda už já si myslím, že je pasé. To riadne padlo. Meta, že jo, Meta do toho se rebrandovala na kvůli Metaverse. Investovala do toho neskutečný bilionů zahučala, že? No. A teď jsem někde značil, že teda úplně zavřeli vlastně celý ty departmenty, zavřeli, že to jakoby vzdali, no. Mne sa ešte pri tých okuliároch celkom páči taká myšlienka, minula som sa nad tým zamýšľal, že my ako ľudstvo sme podľa mňa urobili obrovitánsku chybu v tom, že sme takmer 15 rokov upadli k tomu, že vlastne je každý odpojený od jeden druhého od reality kvôli tomu, že pozeráme na tie skríny, asi stále niekde pod stolom a tie okuliare budú mať potenciál toho, že my tú technológiu nevypustíme, ale nebudeme sa pozerať na skríny, ale skrz skríny. Keď to dostaneš vlastne na... Ježiš, já si úplně hrozím toho, že ti pak ten instagramový update teda bude chodit přímo před oči, no tak to mně přijde úplně hororový teda. Ale aspoň teda, že naspäť rekonektneme a budeme sa pozerať na seba. Hele, a tak to znamená, jako už ve státech už to je, a teď myslím, že jsou prostě pěkný, funkční a v Evropě to čeká nějaký schválení, nebo jestli to chápu správně. Ty máš, že tie isté okuliare si môžeš kúpiť aj v Európe, aj v Amerike, ale keď si, že GPS v Amerike, tak ti to umožní robiť všetky tie AI funkcie a tu je to proste kvôli európskej legislatíve vyslovene zablokované, že z toho aktuálne máš iba zariadenie na fotky a na natáčanie, ale vyzerá už pekne a ja si myslím, že rok po roku, ako bude, že dlhšia vydrž baterky a lepšie procesory a lepšia optika, tak to bude iba že kvalitnejšie a kvalitnejšie. Koľko to stojí vlastne? Úprimne neviem, myslím, že niekde medzi že 300-500 eur. Môžem ti ich potom ukázať, mám to za sebou. No fakt, dobrý, super. No tak to je zajímavý, hele. To se těším, to bude dobrý. A Ray-Ban je dobrá značka, mám rád Ray-Ban, takže... Hej. Takže sme boli pri tom, že neuveriteľne šťavnaté industrie a že nás čaká zaujímavá budúcnosť. Veľa sa toho bude meniť. Pojďme ještě ty trhy. Ty jsi vlastně na začátku říkal, že jste jako to dělali z Vídně, ale obsluhovali jste teda z Vídně Československo, Slovensko-Česko respektive. A chystáte se do nějaký další trhy, nebo jak to máte? No ono to bolo tým, že ja som z východného Slovenska a neštudoval som a nežil som na Slovensku od svojich 18. Ja som išiel do Viedne, tam som bol na bakalárovi, potom som išiel do Vietnamu, potom som sa na chvíľočku vrátil do Viedne, potom som išiel do Malajzie a keď sme sa teda rozhodli zjazd, že sa ideme presťahovať naspäť do Európy, tak ja som mal byť vo Viedni. Čiže sme začali tam a idea bola, že my vlastne všetko, čo sme sa naučili robiť v Ázii a naše nejaké podnikateľské modus operandi bolo, že my sme pracovali pre veľkých e-commerceových hráčov, do ktorých bolo tlačené neuveriteľné množstvo agresívnych venture capital peňazí z Európy. A v podstate poďme, že biznis, modus operandi bol poďme spustiť 7 firiem, jedna bude robiť niečo social media, druhá bude fintechová, jedna bude e-commerceová, ďalšia bude nejaká že digitálna. Uvidíme, čo zafunguje, čo nezafunguje, collateral damage, veľké straty, nafundraizujeme opäť.
A my sme nikdy žiadne iné podnikanie nezažili. My sme si mysleli, že takto sa to robí bežne. Tak sme prišli do Európy, začali sme hľadať visička, začali sme posielať piče. A Jas mi jedného dňa hovorí, že našiel som potenciálneho investora, že odkiaľ, čakal som, neviem, Londýn, a ona, že zo Slovenska. A ja som bol úplne šokovaný, že na Slovensku niekto robí venture capital, fakt. No a klaplo to, mali sme handshake, dostali sme seed kapitál ešte predtým, ako bol web vôbec launchnutý, čo sa častokrát nestáva, že oni akože betovali na našu experience z Ázie. A eventuálne sme sa viac menej kvôli tomu, že presťahovali do Bratislavy, tam sme našli prvý office a tam sme dodnes uviaznutí. Fun fact je ten, že keď sme začínali IRIM, tak sme Slovensko ani len neplánovali launchovať, lebo nám to prišiel neuveriteľne malý trh, iba 5 miliónov ľudí a mysleli sme si, že bude chudobný. A potom ja som hovoril, že dajme tam aj tú slovenskú doménu, veď proste máme tu naše rodinu, kámošov, niekto si len nakúpi, ja to budem vedieť preložiť, neminieme na to veľa peňazí. A ukázalo sa, že pod lampou je najväčšia tma a Slovensko, Česko sú dodnes naše najväčšie trhy. Asi aj kvôli tej proximite. A teda původně ta myšlenka byla jako, že... Škandinávia. Škandinávia. Že my sme si mysleli, že nám najviac bude sypať Dánsko, Švédsko, Fínsko, lebo že ľudia tam majú veľa peňazí, že to je taká akože meka nejakého fashion e-commerce, že tam pravdepodobne niekto nemá problém si kúpiť Ray-Bany aj 3 v rôznych farbách, kdežto na Slovensku okuliare za 120 eur je niečo, investícia, ktorú viac menej plánuješ. A teď jsou teda další země, nebo jak to škálujete přes expanze? No aktuálne máme interne rozdelené krajiny na také, že Tier 1 krajiny, Tier 2 krajiny a Tier 3 krajiny. A Tier 1 je to náš úplný core, že V4, ako tomu Bulharsko, Slovinsko a najmä Rumunsko. A Tier 3 sú také, že novo otvorené, s ktorými viac menej experimentujeme. Minulý rok sme otvorili, že Nemecko, Rakúsko, tento rok Taliansko. Skúšame ich rozbíjať, že čo vieme vytlačiť, nejaké dodatočné volumes v týchto trhoch. Ale asi sa neúplne zamýšľame nad tým, že by sme aktuálne chceli ísť mimo Európskej únie. Myslím si, že máme kopec housekeepingu, ktorý musíme urobiť. A v prvom rade konečne tú firmu, že stabilne a jasne pretransformovať do profitabilnej, lebo my sme, že 8 rokov po sebe išli akože v strate z tých investorských peňazí a vytvoriť systémy. Že tá firma vlastne prešla takou neuveriteľnou transformáciou, nabrala toľko komplexity tým, že niekedy to bolo iba kupovať, predávať slnečné okuliare a teraz tam máš dioptrie, teraz tam máš šošovky, teraz do toho celého máš zábrusné centrum a predajne vo viacerých krajinách, že to potrebuje nejakým spôsobom zastabilizovať, takže tento rok skôr akože zaťahujeme skrutky, doťahujeme procesy, vylepšujeme efektivitu. Tak trošičku aj v rámci našich akože divokých a nekonvenčných štandardov sa možno trošičku skorporátňujeme, čo je asi prirodzené pre firmu, čo má 11 rokov. Vlastně. Přečti knížku, třeba tam najdeš pár dobrých typů. Ale jenom jsem chtěl říct, ta Evropská unie má 650 milionů lidí. To je jako obří trh. Obří trh. No. Jako tam není o čem prostě. No. Ale v tuhle chvíli ty kamenný krámy máte teda Československo a ty ostatní jste purely online. No a ďalší, vlastne my sme svoj najväčší úspech zaznamenali na Slovensku. Čiže náš playbook bol urobiť si meno a urobiť nejakú akože critical mass zákazníkov tým, že najprv ideme po cene, potom už nemusíme byť najlacnejší, lebo sme zainvestovali do ďalších marketingových kanálov, máme brand, máme influencerov, potom do toho pridáte kamenné predajne. To isté sme zreplikovali v Česku, zafungovalo to a teraz sa chystáme robiť to isté, že Poľsko, Rumunsko. Hele, strašně čas letí, já se těším na tu část o tobě. A tak možná poslední otázka, ty jsi na to už narazil, na ten vlastně fundraising, že jste prostě jeli klasický startupový mod, pálení prachu, což před těma 10 lety bylo jako relativně standardní, kolem toho covidu, že nízký úrokový míry, levný prachy. Ale psal jsi mi, že vlastně možná zpětně bys to dělal jinak. Jak to zpětně vnímáš celou tu... Nebo takhle, vy jste teda fundraisovali a ve 2020 jste měli poslední 4. kolo, ne? A od té doby teda ne a snažíte se to dostat do profitability. Či by som to urobil ináč, to neviem, lebo vtedy som asi robil, že to najlepšie, čo som vedel s tým know-how, ktorý som mal a s tým backom, ktorý som mal, ale ten úvod bol úplne šialený. My sme mali vlastne ešte, ako som ti hovoril, ešte predtým, ako sme vôbec launchli web, sme mali prvé kolo, do roka sme mali druhé, v roku 2017 sme mali tretie a potom sme mali to štvrté 2020, že za 5 rokov
4-5 investičných kôl. Máme na CapTable aktuálne, že 5 investorov a zároveň to vždy fungovalo tak, že my sme chceli niečo nafundraizovať a vieš, ako je všetko v Európe prekomplikované a každý si robí nejaký due diligence a potom 4800 pečiatok a obchodné registre a tak ďalej. On to vždy dopadlo tak, že tie peniaze nám prišli vtedy, keď sme nimi zaplatili akurát už nejaký predchádzajúci dlh alebo pohľadávky, len aby sme sa dostali na nulu. A teraz sa na to pozerám tak, že pre mňa a pre JAS asi prvých 5 rokov existencie firmy bolo, že 50% našej brain power na manažovanie investorov, na fundraizovanie, na stretávky, na robenie pitchov, na modelovanie nejakých valuácií a tak ďalej. A o mnoho lepšie sa cítime ako ľudia, odkedy sa naozaj že takmer na 100% venujeme zákazníkom a kedy tento úplný madness manažovania, expectation všetkých shareholderov a podobne pominul. Čiže keby som robil svoj ďalší biznis, tak by to pravdepodobne už bolo tak, že možno budem vyexitovaný z Airimu a budem mať kopec peňazí a budem sa snažiť, aby to bolo moje, ale vtedy, keď sa boli, že 4 ľudia, ktorí mali že nulové savings, tak minimálne ten seed investor dával zmysel. Možno sme do toho mohli skúsať menej agresívne a pošetriť si tie peniaze, ale asi nás to všetko niečo naučilo. Myslím, že dneska by bylo dost těžší sehnat jakoby venture capital v takhle rané fázi, nemyslíš? Určite, ale v roku 2015 my sme mali šťastie s tým, že vtedy bol e-commerce the thing. No, potom už prišli biotechy, potom bol fintechové obdobie a teraz každý chce investovať iba do AI. Presne. Je to tak. Takže my sme, že chytili Energetics, AI a defense. Správny čas na správnom mieste sme vtedy boli. Good, pojďme k tobě. Hele, ty jsi tady zmínil ten Vietnam. Ty vlastně si dostal... Jsi byl v Lazádě, ne? Lazáda, že jo, online marketplace, strašně silný v východní Asii. Headquarters teda byl nebo kde mají vlastně headquarters Lazáda? To je dobrá otázka. Ja si myslím, že oficiálny headquarters, akože head office a regionálny bol vtedy v Singapúre. Jo, asi jo. Ale tak to bol vlastne... A ty jsi tam dostal starosti ten Vietnam teda? Nie ja, ale to teda ten veľký, neslávne známy nemecký investičný fond Rocket Internet sa rozhodol, že poďme do juhovýchodnej Ázie postaviť kópiu Amazonu a idea bola, že my budeme first mover a Amazon nás potom kúpi. Jasne. A rozhodli sa to urobiť v niektorých trhoch a ja som sa stal členom toho týmu, ktorý rozbiehal Vietnam. V konečnom dôsledku som sa tam dostal veľkou náhodou, lebo ja som do svojho CVčka písal, že keď som bol na Gimply, tak som budoval nejaké web stránky a samozrejme som vedel, že HTML, CSS. A oni ma nahajrovali, došiel som tam a privítali ma v office s tým, že konečne si tu chýba nám tu, že IT guy. A ja, že ja nie som, že IT guy, akože robil som nejaké veci. A po niekoľkých rokoch to nakoniec predali Alibabe. Takže Lazada teraz vlastne patrí pod Alibabu. Jo, ale ne ze 100%? To si nie som úplne istý, že ako, ale myslím si, že možno už aj áno. No ale takhle, víš, co mě zajímá, jakoby vlastně, viděl jsem si, tohleto téma jsem řešil dost s Davidem Chmelařem, což je teď nejnižší CEO Heuréky, a on předtím právě taky v jeho východní Asii zakládal tam startup iPrice, což byla jako kopie Heuréky, takže jsem se s ním mnohokrát bavil o těch vlastně rozdílných kulturách, o tom trhu jako takovém. Vybavuje se mě, že prostě ten trh té jeho východní Asie je nejrozlišnější v tom, že je strašně velký a strašně mladý, že jo. Jo. Což my tady prostě, že jo, míříme na tomu vekovou kategorii, ale tam je průměrný vek 25 nebo něco takového prostě. Neviem ako pre celý región, ale opäť, že ja si myslím, že som bol neuveriteľne privilegovaný, že som ako 21-ročný chalán z mestečka Spišská Nová Ves sa nejakým spôsobom dostal presne vtedy, v tom čase na tú pozíciu, lebo to bol, že úplný e-commerceový gold rush celého sveta do juhovýchodnej Ázie. Že ja keď som vtedy pracoval pre Vietnam mal 90 miliónov ľudí a 50% populácie bolo, myslím, že pod 24. Investori extrémne pušovali na to, aby sme niečo začali robiť v Indonézii. Indonézia mala 300 miliónov ľudí a myslím, že iba 80 bolo aktuálne pripojených na internet a predpokladalo sa, že do ďalších 3 rokov sa pripojí ďalších 80. To je ako keby, že ti takto z ničoho nič vzniklo Nemecko a každý tam chcel byť prvý za akúkoľvek cenu. Poďme robiť crazy veci, poďme proste spendovať milióny na PPCčka denne. To sa nám vráti v budúcnosti. Teraz treba urobiť proste, že rúbe sa les, lietajú
triesky. Čiže ja som tam bol v podstate úplne počas toho, že e-commerceového gold rushu, kedy tam každý pchal peniaze a vlastne to, čo my sme budovali vo Vietname, vôbec neexistovalo. Tam vôbec nebol nejaký, že everything store, ktorý by mal úplne všetko, takže kontrakty so Samsungom na elektroniku, kontrakty na plienky, kontrakty s L'Orealom, poďme to predávať, budovať sklad. A ja som bol vlastne nahajrovaný, keď oni ledva mali založenú legálnu entitu a kedy sa ešte nemecká centrála rozhodovala, že ako sa ten projekt bude volať. A ja keď som prišiel za rodičmi, ja som povedal, že našiel som si job vo Vietname a neviem, ako sa tá firma volá, ale nevedia mi jej dať ani kontrakt, tak z toho boli že celkom zmetení. A nakoniec mi tatko prispel na letenku. No a ukázalo sa, že to je že real thing. A čo som tam za tých 7 mesiacov zažil, tak to bola, že ultimátna škola toho, ako byť podnikateľ. My sme za prvé 3 mesiace nahajrovali 300 ľudí. Tí noví ľudia do firmy chodili rýchlejšie ako nábytok. Mám tu teraz také fotky v telefóne, ako mojich 9 internov robí na jednom IKEAckom stole. Všetko sa tam riešilo za pohybu. Úplne bizarné story s tým, ako nám vykrádali sklad, ako zamestnanci kradli, ako sme nakúpili nejaké drahé voňavky a v tých 40 stupňových teplotách sa odparili. Riešenie problémov typu, že v Indonézii ľudia nemajú častokrát adresu alebo napríklad priezvisko. Myslím, že tam sa že v priemere jedenkrát do mesiaca stávalo to, že na centrálu v Džakarte zamestnanec zomrel ráno cestou do roboty v doprave, v tých motorkách a tak ďalej, že absolútny craziness. Ale naučilo ma to, že všetko sa dá, že podnikanie je v prvom rade o tom, aby si urobil hodnotu pre svojich zákazníkov a nie o tom, aby ti byrokrat dal nejaké povolenie alebo pečiatky alebo tak ďalej, že keď nevieš, vymysli, improvizuj, najprv to nejako urob, neskôr to vylepší. Better done than perfect. Ale v prvom rade si myslím, že aj mňa a jas to naučilo myslieť vo väčšom, že tam je vždycky viacej ľudí, všetko je väčšie, všetko je rýchlejšie, všetko je šialenejšie, všetko má ku sebe 1 nulu navyše. Že to je absolútne iný mindset ako v Európe. Že ak by som sa teraz neukázal v Prahe na 5 rokov a vrátim sa, tak toto bude pravdepodobne vyzerať rovnako. Keď som sa vrátil po 5 rokoch, čo som tam nebol do Ho Chi Minhu alebo do Kuala Lumpuru, tak tam proste pribudli, že nové, druhé, tretie najvyššie budovy na svete, postavilo sa metro, diaľnice, že tam sa to úplne že šialeným spôsobom mení a vyvíja. Ten příběh toho iPriceu je zajímavý v tom, že přesně jak říkáš, ten trh prostě neuvěřitelně rostoucí, před těma 10 lety, dneska už ta vlastně konektivita nebo prostě počet lidí, kteří jsou online už, já nevím, se podle mě blíží 100%, ale jak říkáš, je to otázka posledních 10 let. Ale to, co si pamatuju, že ten David mi říkal, že problém vlastně tam prostě je, že, nebo problém byl, že tam se hrozně těžce vydělávají prachy, protože prostě ten push na cenu a konkurence, přesně jak se tam všichni navalili, tak vlastně ve finále jako je to jakoby těžký trh. No a on teda iPrice dojel na to, že vlastně pak jako po té éře levných prachů, když se zvýšily úrokové míry, tak najednou se prostě venture capital prostě úplně zamrznul a vlastně firmy jako přestaly být schopný rizikovat prachy a otočit do profitability takhle rychle, jako je těžký, že jo? Áno. Ono, tiež veľmi vtipná story, ale napríklad naša nemecká matka Rocket Internetu, keď sme rozbiehali ten Vietnam a podobne, mala stratégiu, že po spustení webu nám povedali, že a teraz sa idete všetkých 5 krajín, Filipíny, Vietnam, Malajzia, Indo, neviem, čo tam bolo ešte Thajsko, pretekať v tom, že kto urobí najväčší počet objednávok. Yes. A nezáleží nám na marži, na obrate, na ničom. A viem, že my sme vtedy napríklad predávali, že 1 kamión Pampers plienok, lebo samozrejme každý tam má deti, že denne. A jedného dňa iba prišiel e-mail, tento mesiac sa pretekáte na obrat. A my teraz, že to asi s tými Pamperskami neurobíme a začali sme predávať za nákupné ceny Samsung telefóny. A myslím, že opäť sme to vyhrali. A potom nás tu nechali sa topiť asi že mesiac a pol a boli, že od zajtra ideme na maržu. Že vlastne presne nás donútili k tomu, že najprv robiť nejaký objem, keď máš akože infinite money glitch a veľmi hlboko do vrecka, tak toto môžeš urobiť. Potom, že kúsok nasmerovať tie týmy nepriamo, aby robili, že zvýšili average basket size a potom poďme na profit. Ale neviem, že ako dlho im trvalo to, kým sa
preklopili ku profitu, ale teraz viem, že profitabilní sú. Že ja keď som robil v Malajzii, tak som mal svojho najlepšieho parťáka, najbližšieho kámoša, ktorý nemal takú cestu ako ja, že sa rozhodol to kvitnúť a vrátiť sa do Európy, ale ostal tam. A on je teraz pre filipínsku Alibabu CEO, takže stále dostávam nejaký background information, že ako sa im darí, čo robia. Ale prakticky v každej krajine sa tej Lazade podarilo robiť to, že sa dostali do pozície Amazonu, že sú úplne že household name, najväčší e-shop v krajine, každý to pozná a že to je niečo podobné ako v Česku Alza, že potrebuješ toto na Lazade. Jo. Good, prosím tě, mám tady u tebe poznámku, že jsi digitální minimalista. Tuhle poznámku mi teda udělal Gemini, tak sválně si nekecal. A že vlastně jako odmítáš používat Slack, Asanu a často máš vyplý notifikace. Řekni víc. Souvisí to s nějakým burnoutem, o kterém taky občas mluvíš, který si se mu přiblížil nebo něco takového? Nebo? Asi by som sa úplne nedefinoval ako digitálny minimalista, ale napríklad nikdy som nemal Ouru, nikdy nechcem smartwatches a mám pocit, že ja keď idem do práce a pozerám sa na všetky dashboardy, všetky prezentácie, že som tak ohúčaný tými dátami, obzvlášť my ľudia, ktorí robíme v e-commerceovom biznise, tam sa dá merať, že všetko, do nekonečna, že ty máš niekedy až paralýzu tou analýzou a že ja si niekedy užívam to, že nepotrebujem ešte vidieť aj čarty o tom, že ako spím a ako cvičím a ako behám, že veľa týchto vecí si myslím, že vie fungovať nejakým tým paretom, že nemusíš si, alebo ako ľudia, ktorí všetci okolo mňa, ktorí taktiež cvičia, chodia do fitka, si ešte, že merajú kalórie a makra a podobne. Ja sa skôr na to pozerám tak, že proste hýb sa, nejedz hlúposti, bude dobré, nepotrebuješ to mať namerané a viacej svojej akože mozgovej kapacity dennej, čo je ináč finite číslo, máš toho denne napríklad, že 100 môžeš dať na nejaké iné veci, ako napríklad zavolať mamke. To je hezký. Jo, no tak já teda, jak vidíš, tak mám Auru i všechno měřím. Jasné, ale vieš, čo sa tým snažím povedať. Taky se nad tím teď, no jasně, já se nad tím taky teď dost jako zamýšlím, že vlastně, a řeknu věc, kterou podle mě prožívá skoro každý, kdo má Oura Ring, že vlastně člověk ráno stane a první co udělá, že teda čekne, jak se vyspal, ale čekne to na datech místo toho, aby se zamyslel nad tím, jak se cítí, že jo. A když ti teda blbý readiness, tak vlastně ti to zkazí náladu a už se jako cítíš do toho dne, jako že do něj našlapuješ blbě a přitom to třeba vůbec nemusí jako tak být, jo. Presne. Takže já jsem vlastně, a víš, co je vtipný, já jsem ten Oura Ring, se tam úplně vysrala baterka už, tak jsem si říkal, OK, zahodím tu kašlu na to. Ale jenom tak jako z plezíru jsem v té apce Oura Ring jako napsal batteries out of order a musím říct teda fakt jako super AI customer service, že jenom to napsal wait, running a diagnostics, you are right, your Oura Ring is, battery is out of order, we are sending you a new ring, just confirm the color, nebo něco takového. A na jeden klik mi poslali teda novej ring, což mě teda přišlo jako úžasný z pohledu zákaznický zkušenosti. No. A říkám, tak OK, tak jim ještě dám šanci, no. Ale jenom jsem ti chtěl říct, jako jo, že to taky vnímám, že možná občas je jako lepší vlastně neměřit, ale žít nějaký život a prostě kašľať na to. Tento, že kapitalizmus vie byť úžasný, čo sa týka týchto, že prozákazníckých riešení skúsi predstaviť to, že dostačuje len nejaký refund za to, že ti u slovenských železníc meška vlak 3 hodiny. Já se teďko snažím dostat z Ryanairu, který odbukli let a museli jsme kvůli tomu prostě jako se úplně přesouvat do jiného města a blabla, no byl to hell a samozřejmě nám teďko jako nechtějí to refundovat. Což já vím, že ono pak stačí to podepsat právníkama nebo něco, ale říkám si, ty vole, come on, proč prostě mě nutíte tady prostě, protože na to jsou special služby. Robí ti to iba more difficult. No přesně, říkám si, ty come on, ale jo, tak jako já to chápu, protože spousta lidí se na to vykašle a ty prachy, které oni ušetří, jsou velký. No. Ale tak to jsme se dostali někam úplně jinam. Prosím tě, poslední topik, protože už máme hodinku. Aha. Ty seš teda známý s tím, že slejzáš vysoký hory. A mám tady napsaný, ty jsi mi to myslím psal, že jsi ve 102 zemích zdolal 52 nejvyšších vrcholů. Takže vždycky si máš takový guilty pleasure, že chceš zdolat nejvyšší horu v nějaký zemi? Chápu to správně? Áno. Môj najväčší guilty pleasure je cestovanie. Že aktuálne ešte nemám rodinu. Ja dokonca ten
nejaký životný minimalizmus mám pretavený aj do toho, že nemám auto, nemám hypotéku, nekupujem si trendové, drahé oblečenia, že každý rok raz kúpim, že 5 bielých a 5 čiernych tričiek, ale všetok čas a všetky peniaze, ktoré mám, investujem do cestovania. Niekto by aj povedal, že cestujem strašne veľa, ja si myslím, že cestujem neuveriteľne efektívne, že ja dokážem... Koľko týdnov z roku strávíš teda na cestách? Myslím si, že to je určite akože viacej ako tých 21 dní, čo je určená na dovolenku. Myslím si, že minulý rok to bolo možno aj 30-40, ale opäť si myslím, že vieš, ako to máme my, podnikatelia, keď firmu vlastníš, alebo keď si v nejakej vedúcej funkcii, že ty prakticky nikdy nemáš dovolenku. No, že moje najlepšie nápady na iRim väčšinou vznikli pri nejakých hajkoch alebo trekoch, keď sa nudím, keď konečne som von z tých officeových dennodenných nitty-gritty a môžem myslieť na nejaký akože bigger picture. A mne sa častokrát deje to, že ja cestujem so svojimi kámošmi, ktorí sú podnikatelia československí a non-stop sa bavíme v stane a tak ďalej o biznise, o nápadoch, o technológiách, o knihách a podobne. Čiže je to dovolenka, som akože mimo office veľa, ale dovolím si tvrdiť, že mentálne som mimo iRim takmer nikdy. A teda mňa neuveriteľne fascinuje svet. Niekedy som si myslel, že najdôležitejšia hodnota v ľudskom živote je sloboda. Aktuálne som si začal mysleť, že to je zvedavosť. Okay. A ja sa na to pozerám tak filozoficky, že život je krásny, celkom sa identifikujem s nejakou filozofiou, že Alberta Camus, že viac menej nedáva zmysel a jediný zmysel je úplne si ho vymaximalizovať zážitkami a šťastím a pleasures, najmä pre teba a tých ľudí okolo teba, na ktorých záleží. A príde mi zvláštne a unikátne, že sme sa na nejakom náhodnom kameni, ktorý cestuje vesmírom okolo nejakej nie ani veľmi podstatnej hviezdy, vyvinuli na nejaké takéto, že bezsrsté opičky, ktoré dokážu pociťovať veci ako že láska a chute a dobrodružstvo. A tým pádem mám že veľmi rád skúmať, že geografiu a geopolitiku a chute a kultúry a históriu, ako to je celé prepojené. A tým pádom rád cestujem. To je jedna vec. Zároveň veľmi rád organizujem veci, ako v biznise, procesy a tak ďalej. A zároveň som rád vo forme, či už akože chodiť do fitka alebo behať. A to celé sa mi eventuálne spojilo v tom, že vždycky, keď idem do novej krajiny, vždycky, keď si vymyslím nejaký nový výlet, tak sa tam snažím vyliezť na najvyšší kopec. A zo začiatku to bolo iba také, že nejaké, že menej kompetitív a teraz už vyslovene tie svoje návštevy nových krajín robím tak, že ten kopec s tým musí byť spojený. A veľmi mi to napríklad vyhovuje v tom, že takmer v každej krajine na svete ťa to nevyhnutne dostane do miest, kde je ten cestovateľský zážitok naozaj autentický, lebo tam takmer vôbec nechodia turisti. A ideš do nejakých dediniek, do nejakých zabudnutých miest, musíš si tam zháňať nejakých nosičov, nejakých porterov a podobne. Čiže áno, zbieram si, že najvyššie kopce všetkých krajín, ktoré navštívim. To je krásný. Teď jsem se naviděl v rozhovor s nějakou ženskou, která teda ve svých, nevím, 50 něco letech pokořila svůj celoživotní sen navštívit každou jednu zemi na světě. Těch, já nevím, 200 něco jako 195. No tak. Podľa United Nations, teda OSN 193 oficiálne. 193. Tých, čo sa že navzájom uznávajú. Pak jsou nějaký uznávaný částečně. Rôzne rebríčky. Takže ti chybí ještě kamaráde 91. 91 oficiálne krajina. To by som mohol zvládnuť. Prihliadnúť na to, že keď technológie pôjdu správnym smerom, tak sa možno obaja dožijeme takých 120. Takže by sa to tam dalo vsúdiť. No to já myslím, že my ještě ne, ale naše děti už možná. No, ne, s tím cestováním máš pravdu a já zároveň to hrozně vnímám, takže když necestuješ, tak prostě nevíš. Jakoby vlastně velká část toho hejtu, který je teda v Čechách a na Slovensku core, a teď myslím hejtu k čemukoliv, co není prostě jako normální pro ty lidi, tak je prostě proto, že jako se prostě necestujou, protože když cestuješ, tak poznáš kultury, vlastně zjistíš, že ty lidi ve finále jsou všude stejný, jako základů, že jo, a tak, no, takže cestování je krásný, no, ale tak ty nemáš děti, já mám děti, u mě je to trošku komplikovanější, ale zase moje děti už to začínají být ve věku, kdy už to taky jde. A vlastně tenhle rok jsme chtěli do toho Vietnamu, když už teda se bavíme o Vietnamu. Tak mi potom napíš, dám ti nějaký dobrý itinerár. Ale my chceme v srpnu a to prej teda jsou tam jako monzumy, takže nakonec asi Vietnam necháme, teď nevím, na podzim nebo na jaro.
a pojedeme asi jako na Bali, Singapur právě. No. A já byl totiž před pár lety jsem byl v Kambodži, jako v jihovýchodní Asii, což je jako vlastně jedna z nejchudších zemí toho regionu. Jo, si dal, že dobrý úvod do toho regionu. Ale super, byl jsem z toho nadšenej, protože vlastně mně přišlo neuvěřitelné, jak ta kultura tam, jak to jsou hinduisti a buddhisti, že jo, prostě jak jsou vlastně, byť jsou extrémně chudí, takhle jsou extrémně jako dobrý. Cítíš se tam prostě bezpečně, což jako... Co se ti stane málo kde na světě. No jasně, tak se tady zajet do Německa, do jakéhokoliv města a... Jo, túto debatu o tom, že aktuálne sa Slovensko, Česko a Poľsko stávajú asi najlepšími krajinami na svete na život, mám v poslednej dobe s mnohými ľuďmi. Aj s tými, ktorí túžili po nejakom úteku do západnej Európy. Podľa mňa sa tu presúva aj veľa ekonomickej sily, aj veľa šikovných ľudí a je to tu bezpečné. A my to berieme ako absolútnu samozrejmosť, ale podľa mňa drvivá väčšina ľudí na svete nemá ten luxus toho, že sa môže ísť o 3 ráno prejsť v Prahe. Hele, ta úroveň, nebo vůbec ta kombinace svobody a bezpečí je prostě bezprecedentní. A já ještě jako Pražák, jako by vlastně mám... Ne, to hnusný to říct jako tobě jako Slovákovi, ale vlastně já mám jako hroznou radost z toho, jak ta Praha jakoby opravdu natahává ty talenty, ať už z Moravy nebo od vás ze Slovenska. Teď, když tam máte, koho tam máte, což pevně věřím, že se jako změní, ale tak jako je to tak prostě, brain drain z těch východnějších zemí obří, no. A vlastně už ne dál, protože do toho Německa nechceš, protože tam už to prostě není úplně bezpečný. Po posledných voľbách viacero mojich že neuveriteľne úspešných kamarátov sa odsťahovalo z Bratislavy do Prahy. Najmä tu na Karlíne mám teda že polovicu svojej crew a ľudí, ku ktorým mám blízko. A myslím si, že keby sme nemali že IRIM Headquarters v Bratislave a nebolo to také náročné akože presunúť, tak už by som tu bol aj sám. Možno by ma ešte ako človeka s veľkou pasiou pre cestovanie kúsok blokovalo to, že to viedenské letisko mám fakt rád. To pražské nie je. A tam asi víc spojů než v Praze, ne? Nebo... Určite. Máš už 45 minút od domu a je podľa mňa jedno z najlepších letísk na svete. Ještě jsem chtěl něco říct. Ještě jsem chtěl říct, teď jsem zrovna čet někde na LinkedInu, nebo já nevím kde, že vlastně v Čechách, a nevím, jak je to na Slovensku, ale v Čechách za hospodářským růstem posledních několika málo let, 2-3 let, stojí výhradně Ukrajinci. Že kdyby jsme neměli, máme tady asi 300 000 Ukrajinců, kdyby jsme je neměli, tak stagnujeme stejně jako stagnuje Německo. To hrozně, takže já se dostáváme do úplně jiných vod. Jako, ale... Imigrácia vie fungovať, keď je nejaká že kultúrne kompatibilná. No přesně to jsem chtěl říct. A myslím, že ten istý report som čítal aj ja, ten zároveň hovoril, že bežný Slovák má oveľa väčší akože v priemere plat. Že kto tu príde zo Slovákov, tak to sú akože tí kvázi že šikovnější ľudia. No ale to platí pro ty Ukrajince. Kdo z Ukrajiny, když utek před válkou, byl bold enough a rich enough prostě vlastně dojet až sem. Takže to je hnusný to říct, ale prostě jako vlastně k nám se stahuje jako inteligence, že jo? Ať už ze Slovenska, nebo z Ukrajiny, nebo z Maďarska, což je samozřejmě pro tu ekonomiku správně. A jak říkáš, jsou to jako kulturně nám blízký lidi, takže... Jo. A ja by som možno povedal myšlienku, čo bude, že kontroverzná pre teba a viem si predstaviť, že českým poslucháčom z toho, že vybuchne hlava, ale vy máte, že dobrú politiku. Samozrejme, že máte teraz aktuálne pri moci tiež kopec idiotov, ale to je že úplný slabý odvar z toho, čo máme my. Ja, že vy keď máte korupčný škandál, tak to je proste že 10% toho, čo robí Smer dennodenne. Takže máte výhodu aj v tomto. Relatively speaking, you're doing well. Jo. Hele, to jsme teda nezakončili ten podcast úplně pozitivně, což je škoda, ale tak hele, it is what it is. Martine, díky, že jsi ke mně dorazil. Ještě než se s tebou rozloučím, tak jsem jako vždycky chtěl poděkovat divákům a posluchačům za přízeň a poprosit, ať mi dáte rating, hvězdičky a prostě všechny tyhle ty věci. Dejte si ten zvoneček na YouTube, pokud na to koukáte na YouTube. No a díky, že si za mnou dorazil, bylo to hrozně fajn. Good luck samozřejmě. Ďakujem veľmi pekne, dobre mi to padlo. Takto na piatoček, čerešnička za pracovným týždňom, myslím, že pre nás oboch. Je to tak. A já jsem měl party včera, ty máš dneska, tak si užij. Ďakujem veľmi pekne. Dlouhá to jistí. Bude to dlouhá noc. Čau. Čau.